Ahojte kamaráti, zdravím vás, máme tu zase piatok a vítajte pri najnovších kryptopikoškách a správach. Prejdeme si dneska v klasické kolečko, vrátime sa k cene Bitcoinu, trošku nám padá dole, vrátime sa aj k druhému dielu Bitcoin rizika alebo zraniteľnosti a pozrieme sa na to, ktorých 11 žien je najpodstatnejších kryptopremysle a okrem toho ďalších veľa pikošiek a správ. Takže poďme na vec. Priatelia, dobre, začneme teda Bitcoin kolečkom, pozrieme sa na cenu, takže Bitcoin nám padá, sme na hodinovom grafe, bitstempu 60, hodinový graf, Bitcoin nám vlastne prerazil tento channel, tento Rising Wedge, ktorý ľubí pretnúť, vlastne breakdownuť dole, čo sa aj stalo, testovali sme túto rezistenciu viacero, ten support viacero krát, teraz sme ho prerazili, objem je minimálny 480 miliónov dolarov, čo je veľmi málo, takže ten trh stále spí. Megdy nám pretiela 12 dňový, 26 dňový priemer vidíme, tu je Beriš, histogram ide takisto dole, takže hodinový graf vyzerá dosť teraz nie moc prívetivo. Takisto jednodňový graf, čo je negatívne, tak vidíme, že sme vlastne pod týmto 200 dňovým priemerom, čo je Beriš signál, medvedí signál a drží nás len tento že 21 dňový priemer a trošku Fibonacci pásmo, takže ale počkáme si, ako uzavrie ten deň, lebo ešte tá bitka nie je prehratá a keď sa bíci zobudia a podvihnú vlastne ten bitcoin, ešte môžeme uzavrieť na tým 200 dňovým priemerom, ale keď nie a budeme tam pár dní, tak môžeme ísť ešte nižšie a Magdy nám to tiež signalizuje, že možno tam dojde k tiež tomu, tomu vlastne predelu, že pretne ten 12 dňový, 26 dňový a keď ten bitcoin pôjde dole, tak naozaj to vyzerá, ako hovorí môj kamarát Laco na facku. Te si byla. No a čo sa týka altcoinov, takisto tiež máme tu vlastne nejaký rising badge, dostali sme sa pod, že spadáme samozrejme s bitcoinom, takisto ten Magdy ide dole, ale priatelia, toto sú Krátkodobé pohyby, zase dajme zoom out, dajme pohľad z výšky, toto je vlastne celková existencia Bitcoinu, už mnohí z vás, vás to poznáte, takže tie cykly sa vlastne opakujú, akurát ten trend je jasný, hore, teraz sme v treťom cykli, delí nás vlastne tie cykly, nám delí halving, budeme mať tretí halving v maji 2020 až vždy máme bull market, bear market, akumulácie, expanziu, reakumuláciu, momentálne sa nachádzame tu v tej expanzii a reakumulácii až do toho halvingu ten bull market by mal vlastne prísť 2021-2022. Takže treba byť trpezlivý, počkať, vzdelávať sa a sledovať to, kto chce každý deň, kto nemusí, nemusí každý deň. A s týmto vlastne súvisí s tým bitcoinom aj jeden zaujímavý článok od Ray Dalio, je veľmi je podľa, je renomovaný ekonóm, má aj svoj YouTube kanál, kde je, je, publikuje a takýto článok vyšiel, myslím, že to bolo aj na Bloomberg zverejnené, že Uh, svet sa zbáznil a systém je proste úplne broken, hež, systém je proste absolútne zl zlomený. Hej, a píše tu o tom, že vlastne je strašne veľa peňazí, hež, money sú free, money sú všade, proste ale ten pohľad jeho je to, že tie peniaze majú hlavne bohatí, hlavne banky a nie je chud, nie chudobní, a vlastne tá, ten rozdiel alebo tá, tá nožnice medzi bohatými a chudobnými sa stále vytvárajú a čo je ešte, samozrejme súvisí s tým, čo je veľmi zlé, že vlastne ten objem peniazy samozrejme nevytvára teda vytvára väčšie bohatstvo, vyšší rast ekonomický, ale naopak a práve je to preto, lebo tieto peniaze vlastne majú tí bohatí investori, ktorí ich nechcú samozrejme utrácať, lebo všetko majú, už nemajú čo utrácať, ale ich investujú. Hej? Preto, to, preto sa to neprejavuje v inflácii a preto sa to nepriavuje ani samozrejme v tom globálnom ekonomickom raste, lebo nekupujú bežné spotrebné aktíva, lebo ich majú ale investujú do akcií, do dlhopisov, do nehnuteľnosti a preto tie bubliny nám rastú tam, e, kde nechceme a vlastne tí banka, alebo centrálna banka, čo si myslela, že podporí rast, tak vrázne podporuje, ale podporuje len bohatstvo tých bohatých, takže bohatí sú ešte bohatšími. No a tu je vlastne taký veľmi zaujímavý článok od Ray Dalio, zase toto som len tak krátkosti z toho urobil taký výcud dávnoho do si to môžete prečítať a s tým súvisí aj ďalší článok, ktorý bol ešte v júli, trošku možno dlhší, kde hovorí, že kvôli tomu to by malo, malo dojsť nejakú paradigm shift. Paradigm shift je vlastne nejaké zmene. Hej, nejaké zmene je také niečo ako napríklad sa to volá aj Black Swan, Čierna labuť, ako knižka od Nick uh, Taleba, a ten Black Swan je nepredvidateľná, udalosť. Je tá, ako bola vlastne prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, potom bola vlastne recesia, potom vlastne bola vojna, potom bola postvojnová vlastne situácia. Vždy, každý 10 rokov, vždy takáto nejaká nepredvidateľná situácia nastala. A on si myslí, že aj kvôli tomu, že vlastne tie peniazí je strašne veľa v obehu. A dokonca aj hovorí, že vlastne aj tie investory už tlačia tie peniaze uh, s, s, rôznym startupom, ktoré nemajú ani produkt, nemajú nejaký neviem, možno business plán, ale tlačia im tak silom peniaza, peniaze, lebo už nemajú ich kde dávať. Aj? A kryptomen sa asi boja. Že tá situácia už je tak napätá a preto si on myslí, že musí dojsť nejakej zmene. Hej, či to bude teraz, že bude zlato, rezervná, znovu sa vrátime k zlatu ako rezernej mene k tomu systému, alebo tam bude Bitcoin. Uvidíme, možno, že o rok, o rok to už bude, bude to ale prekvapivá správa, ktorú nikto neočakáva. A tu dal ešte vlastne také zaujímavé grafy, teraz dúfam, že to nájdeme. a tu je to, že vid tu vidí na týchto grafoch, že ako súvisí vlastne, že nízke úrokové cazby a vlastne objem peňazí voči HDP, ako stúpal, toto bolo 30-40 roky, e, to vlastne toto bolo po vojne, pred vojnou, a toto je po vojne, aj cez vojnu, keď sa tlačili peniaze na financovanie vojny. E, potom to šlo dole a teraz vidíte takisto, že majú nízke úrokové sazby, koľko tých peňazí sa napumpovalo do systému. Teraz to možno trošku kleslo voči HDP a tuto je v Amerike, v Európe, v Japonsku. Všade to isté a vôbec to nepomáha. Zaujímavé, že kde idú tie peniaze. Takže dajte mi priateľa vedieť svoj názor. Zase je to možno trošku iné z iného, iného pohľadu, ale dajte mi vedieť svoj názor do komentára. Poďme teraz technickému okienku. Dobre priatelia, tak poďme na druhý diel Bitcoin zraniteľnosť alebo Bitcoin rizik, diel číslo 2. Minulý petok sme mali prvý diel Bitcoin rizik a čo sme sa bavili, tak sme hovorili, že privátne kľúče, ktoré mi vlastne dávajú prístup k mojim kryptomenám cez vlastne tú peňaženku, tá peňaženka je ako brána a your private keys je o Bitcoin, ako hovorí Andreas Antonopoulos. Tak vlastne tieto privátne kľúče sú na súbore wallet do dat, ktorý je v mojom počítači alebo tam, kde vlastne mám tú peňaženku. Keď mám tú hardverovú peňaženku, tak nemám ho v počítači, nie je to vystavené internetovému vlastne riziku, nejakému hackeru, ale mám ho na tom malom kľúčiku, ktorý nie je pripojený na internet. Na minulosti sme sa bavili, že vlastne tento wallet súbor bol unencrypted, bol nezašifrovaný a to bolo to riziko, že hocik dosa sa mohol k nemu, teda nejaký ten hacker, k nemu dostať a to bolo veľké veľmi, veľmi riziko, ale momentálne je u už táto vec vlastne zašifrovaná, už je to encrypted. No a toto je vlastne zoznam tých nejakých rizik, ktoré si celé prejdeme, pekne postupne v ďalších dieloch a dneska sa vrátime, bude to veľmi také krátke, vlastne k tým privátnym kľúčom a síce k problému reusing private keys, alebo po, znovu použitie privátnych kľúčov. Kedy sa to môže stať? Ja keď zistím alebo viem, že niekto he, moje heslo do peňaženky e, videl to je to heslo k tomu súboru vlastne bola dať, kde sa dostanem k tomu k tým privátnym kľúčom a vlastne dostanem sa do, do mojej peňaženky, vy ako užívač to vidíte tak. A keď si zmením to heslo tak vlastne vytvorím nový súbor vole dat, ale ten starý, ten starý súbor vole dat je na mojom počítači. Aj keď v tom počítači vlastne tá peňaženka ho vymaže, tak on niekde v nejaký backup, každý ten počítač má iný backup, Apple má Time Machine, napríklad neviem ako funguje Windows, ale funguje to tak, že vlastne mám starý volet dat, zmením si heslo, ono to prebieha tak, že vlastne vznikne nový volet dat, nový súbor, kde mám nové heslo, ale ten starý je, s tým heslom niekde na tom počítači ešte je. A je to veľké riziko, tie šikovné sa vedia k tomu dostať, napriek tomu, že vlastne ten súbor je e, vymazaný. No a toto riziko, ktoré už väčšina peňaženiek našťastie vie vyriešiť, lebo to riešenie je nasledovné a je také, že keď si vytváram teda nové heslo, tak sa prebieha to na pozadí takým spôsobom, že stará adresa a private keys vlastne e, je vynulovaná, vznikne nová adresa a nové private keys, mám tam VA, nevadí, ale tá adresa je vynulovaná tak, že vlastne tie peniaze transferujem z tej starej adresy a s, privátny, s privátnym kľúčom na novú adresu. To znamená, keď ten nejaký hacker alebo ten šikovný jedinec nájde ten súbor starý na mojom počítači, ktorý ja myslím, že už je vymazaný, aby sa dostal k môjim vlastne starým privátnym kľúčom a takisto môjim kryptomenálom, lebo stále sa vie tam dostať, tak tam nenájde nič a je tam nula a vyjde chlapec na prázdno, lebo vlastne tie peniaze sú posunuté na úplne novú adresu a na úplne nové privátne kľúče, hej, kde som ja vlastne? Som vlastne zmenil heslo, ale na pozadí takéto niečo nastalo a to je nová peňaženka, takúto funkčnosť už majú, takže vás chránia. Že je toto len taká teória, aby ste vedeli, ako to funguje na pozadí a na budúce si priateľa pozrieme Sibyl, alebo vysvetlíme Sibyl a tak, čo je to vlastne Sibyl útok. Takže poďme ďalej na správy. Takže kamaráti, poďme na správy, takže prvá, ako som hovoril na začiatku v je ohľadom žien, zastúpenia žien v kryptopremysle. Takýto veľmi dobrý článok vyšiel na Decrypt to, takže 11 najplnejších žien v kryptopremysle. Takže vieme, že vlastne blockchain industry premysle rastol za posledný rok o 300%. Hlavné firmy ako IBM, Facebook, Amazon, vieme, idú do odveca do, do blockchainu a podľa vlastne šéfa Binanceu CZ vlastne premerný plat je 84 800 dolarov pre program, že ročný, nie mesačný. No a vzhľadom na to, že vlastne podľa nejakého preskumu iba 5,5% bitcoinových investorov sú ženy, 8,5% je zastúpený v vlastne nejakých startupoch ako zakladateľkou alebo spoluzakladateľkou. Takže ten podiel žien je veľmi malý a vlastne pomaličky rastie, lebo ženy vlastne sú viac, samozrejme sa boja rizika, averzné aver, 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 voči riziku, ale napriek tomu máme 11 veľmi vplyvných žien v kryptopremysle. Prvá je Tina Bhantagar, je viceprezidentka v Coinbase, tu ju máme na uh, Twitteri, viete, viceprezidentka pre opera operations, pre prevádzku technológií v Coinbase, že je to prvá veľmi vplyvná žena. Druhá je Elizabeth Stark, je vlastne zákradateľka Lighting Labs, ktorý stoja za tvorbou a vlastne vz vznikom celkovo Lighting Networku na bitcoine ako na druhej vrstve, takže vlastne je to tiež veľmi, veľmi dôležitá podstatná uh, osobnosť. Zase dám článok do popisu. Potom tretia Meltem Demirors, Chief Strategy v CoinShares. Meltem Demirors je tá uh, dáma, ktorá bola v tom kongrese, myslím, že tam tá bol ten, uh, jak sa volal ten z Facebooku, sa nie je Mark Zuckerberg, ale ten, ktorý mi na starosti projekt Libra, ten David nejaký, tak ona vlastne tam rozprávala tak veľmi múdro O, ak si to pamätáte o kryptomenách obločene. Potom je to Kathleen Breitman, ktorá je vlastne spoluzakladateľka spolu Tezosu. Tezos tiež je to jedna z top kryptomen. Potom je to Caroline Regho, ktorá je za Kazak. Potom tu máme Alenu Vránovú, myslím, že to je Češka, ktorá vlastne nastúpila do Kázy v oktobri 2018 a predtým vlastne som bola spoluzakladateľka spolu Satoshi Labs. Je to firma, ktorá stojí za česká firma, ktorá stojí za vlastne hardverovou peňaženkou Trezor, ktorá má 670 uh, kryptomien, tu ju máme, a onu v No a vlastne ona tiež bola ako spolu autorka knihy, o ktorej som tu už hovoril, Little Bitcoin Book, kde je aj Jimmy Song a ďalší, uh, z, ďalšie zaujímavé osobnosti z ktoré vlastne píšu veľmi jednoduchým spôsobom o kryptomenách. Je to v angličtine, ak to chcete si ju kúpiť na Amazone, veľmi dobre napísané, jednoducho. Ja som to si vždy začnem čítať, potom to nedočítam. Ďalej Blithy Masters, uh, Digital Asset Holdings, Any. IT founder Satoshi Center a potom tu máme Sparkchain Capital, myslím, že to je nejaká kryptomena, potom Plasma Group, a co a potom Jali a Benáci, co Tak Bankor. Takže len v krátkosti chcel som ti povedať to, že naozaj aj na tých podstatných pozíciách sú ženy. Takže na, na, napriek tomu, že investorky možno nie sú, ale sú vlastne v manažerských pozíciách, čo je veľmi, veľmi dobré, alebo si myslím, že to len pomôže ženský pohľad na odvetve. Ďalšia správa, priatelia, cryptocurrency, vlastne na trafik alebo návštevnosť kryptoburs nám klesá zatiaľ čo v júni bolo 150 miliónov, dá sa povedať, že pozretí na tieto najväčšie burzy. Tam momentálne uh, máme iba nejakých 100, okolo 100 miliónov pozretí, áno, 100 miliónov pozretí, takže sme klesli o, o 40 čo môže náspečovať tomu, že vlastne budeme v nejakom, nejakej proste bitcoin podi do strany a možno vlastne toľko veľa ľudí neobchoduje. Uh, Ruska ďalšia správa, že Rusi pracujú na zákone, ktoré by im mal vlastne skonfiškovať Bitcoin, aj keď za článok je Bitcoin, a tu som potom čítal, že sa to netýka Bitcoinu, ale len kryptomien. A bude sa to týkať len tých kryptomien, ktoré vlastne nebudete mať k ním. Private keys zase, your private keys, your Bitcoin, ale aj tých kryptomien, ktoré budete mať v kastrii, peňaženkách alebo na bruzách, to som Môžu vám ju samozrejme zablokovať, lebo je tam nejaká tretia strana. Je to zákon, ktorý by mal prísť do nejakej účinnosti a platnosti až v roku 2021. Ďalšia správa, Kanada, veľmi pozitívny prieskum, že v Kanade vlastne vlastní 5% obyvateľstva Bitcoin a rastie to bolo tu 3%, 4% a 5%, každým rokom to vlastne rastie a takisto tí, čo majú 10, viac ako 10 bitcoin, majú ich vlastne 5%. A vidíte, že v roku 2017, keď to tam takto, ich bolo 13%, je. neviem či to vidíte, tak vlastne kleslo to, vtedy, keď bol ten boom, tak kupovali a potom predali. Je. A tu je vlastne menej ako 1 rastie a jedna až 10 klesa. Čo je zaujímavý uh, výskum, aj keď neviem, odkiaľ brali informácie. Ďalej FBI potvrdilo, že áno kryptomeny sú problémom a predpokladá sa, že budú ešte väčším problémom. Hej, dokonca povedal šéf FBI, direktor Vrej, povedal, že vlastne už teraz sú kryptomeny pre nich veľmi významným problémom a predpokladá, že budú ešte väčším a väčším problémom. Silvergate Bank, písal som článok aj na CryptoTrader, bola zaistovaná na New Yorkskej burze, ich akcia ako IPO, Initial Public Offering, aby získali vlastne kapitál a nejakých spoluvlastníkov do svojej firmy na rozvoj a vlastne obchoduje sa s nimi na New Yorkskej burze a už dneska vlastne o 6% ich akcie narastí, Takže je to vlastne Podstatná je to kryptobanka, ktorá vlastne má len klient, klientov z blockchainového a má zhruba nejakých 750 klientov, 1,5 miliardy má vlastne v aktívach, čože hlavne má teda tie blockchainové, kryptovenové klientov. Ďalšia tiež banka v Čínsku získala licenciu nejaká, technologický gigant Tencent získala vlastne v Hongkongu licenciu na blockchain bank a nie je sa na čo sa konkrétne tým myslí, že bude vlastne zarožená predpokrát, že to bude ale len vlastne blockchainová virtuálna banka, takže vidíte, že vlastne dennodenne sú pikošky a rôzne zaujímavé správy a Ethereum 4. decembra bude mať hard fork, alebo je to len nejaký taký pred hard fork, mala by to byť vlastne nejaká kompatibilita aj s Zcashom, mal by to byť nejaký pre rollout na hardware roku 2020, takže potom a v smart kontrakto by mali byť nejaké ďalšie pridané, ďalšie kreatívne funkcie, takže len tak krátko si k tomuto hardforku a tuto som vaši do vašeho povedomia priatelia stránka lunarcrash.com, kde si dáte hoci ako kryptomenu a je tu nejaký rating, galaxy score, altcoin rank, ež, v, kde sa nachádza vaša kryptomena v nejakom tom ranku, že čím vlastne vyššie v tom ranku, tak tým by mala byť kvalitný, že samozrejme nepozeral som to do podrobností, čo všetko sledujú, sledujú samozrejme white paper, sociálne siete, komunitu a tak ďalej, takže zaujímavá stránka, pozrite si a na konci kamaráti tweet, Bitcoin nie je niečo, čo by mal byť základ pre tvorbu firiem a podnikov, ale Bitcoin je niečo, čo by mala byť základom pre tvorbu celkových ekonomík. Priatelia, že naposledy tento tweet od nášho známeho obľúbeného rytma. Ďakujem vám za pozornosť, pokiaľ sa vám video páčilo, dajte mi like, prihlásite sa na odber a vidíme sa zase v útorok a prajem všetkým pekný víkend. Čaute.